Chcel by som vzdelávanie pre učiteľov a učiteľky, aby sa mohli vzdelávať a mohli sa lepšie dohodnúť s deťmi a mohli sa s nimi lepšie hrať. No a voľne mňa by sa tu mali pridať ešte nejaké ihriska, posilovacie preliesky a takéto veci. Takže by sa mohla zväčšiť pestrosť kružkov, napríklad rôzne typy tancov alebo plávanie. Tak ihriska by mali byť odolnejšie, aby sa nedali tak ľahko pokaziť, nedali sa tam nasprejovať rôzne nápisy a aby sa to nedalo zničiť. Ja rada športujem a mám rada informatiku. Škola by nás mala učiť len veci, ktoré naozaj potrebujeme. Ihrisko by som nejaké atletické ihrisko by sa hodilo, nejaká korčuliarská dráha alebo cyklistický chodník. Chodník a smetecko a chodník.